typicky už běžně etická a sociální struktura romské komunity ve světě. No, tak ďakujeme a začíname. Dnešná prednáška je taká trošku inakšia ako všetky doteraz boli, ale musíme začať s tým, že začali už prvú prednášku. Ak si pamätáte, keď sme sa rozprávali o termínoch Rom, Cigán, Gypsy, ako sme sa to prekladá a vo vede, aký je v súvislosti s tým chaos a aké problémy to vytvára. Takže staré Cigán ešte východoeurópske šlo. Potom sa do toho zamiešal anglický termín Gypsies, ktorý nie je vlastne to isté, čo Cigán, a čo vzniklo ako vo vedeckých prácach toto, o tom sme sa rozprávali. A teraz vám chceme povedať, a čo sa stalo, a to sa úplne nedávno stalo, keď sa do toho zamiešali politici. Dostali sme, práve teraz sa pripravuje, už je vlastne hotové, tak pripravuje sa to do tlaču, vo francúzštine je to hotové, teraz sa to prekladá do angličtiny. Rada Európa sa rozhodla aj ona povedať svoj názor o tom, že aký termín sa má používať. A teraz si ho môžete pozrieť po anglicky a po francúzsky. Takže ako nám to začnú robiť úradníci z akékoľvek inštitúcie, tak to dopadne zvyčajne ešte horšie, ako sa iba odborníci zaoberajú. Lebo odborníci môžu mať nejaké debaty, ale úradníci to nariadia ako politicky korektné a potom už naozaj nebudeme tu maličky vedieť, čo máme písať, ako máme hovoriť. No a tak máte tu nám to nové určenie termínu, ktorý sa má používať. Vidíte to v knižke Glossary of Rady Európy, čo sa týka. No, tak je to termín Roma. Keď sa používa Radou Európy, sa vzťahuje ku Roma, Sinti, Kale a príbuzné skupiny, alebo spojené s nimi skupiny v Európe. Rátajú do toho Travelers a východné skupiny Dom a Lom. A pokrýva taktiež široký rozsah skupín, ktorých sa to týka. Rátajú do toho osoby, ktorí sa identifikujú ako gypsies. To je anglická verzia. V tom istom vydaní máme aj francúzsku verziu. Termín, skoro to isté, ale nie presne. Termín Rom, ktorý sa používa Radou Európy, na to, aby sa určili Romy, Sinti, v zátvorke tu máme aj Manuši, Kale, Žitáni alebo Hitáni a skupiny obyvateľstva, ktoré sa nachádzajú v Európe, medzi nimi vojažor, to znamená kočovníci, ako aj orientálny Dom a Lom a všetko množstvo skupín, ktorých sa to týka. Rátajú do toho aj osoby, ktoré sa samoidentifikujú, teda nazývajú sami seba cigáni, a takí, ktorých ostatní nazývajú kočovníci. Takže znovu tu máme, Romovia sú kočovníci a znovu, keď sa, ako budeme pokračovať v prednáške, tak uvidíte, aké množstvo všelijakých skupín, či indického alebo neindického pôvodu sa do toho ráta. To znamená, že vlastne v tomto, čo ako Rada Európy každú chvíľu vydá, slovo Rom zastúpilo anglické gypsies. Presne v tom anglickom slova zmysle, teda všetky kočovné skupiny. Kde ostávajú usadlí Rómovia, to je otázka. A ak máme hovoriť ešte ďalej, tak kde ostávajú tí, ktorí nechcú byť Rómami a sa neidentifikujú ako Rómovia, ako Maďari v bývalom sovietskom zväze, Čengele v Turecku, Miliet a tak ďalej a tak ďalej. Takže máme veľké množstvo skupín, ktoré pod žiaden z týchto názvov nepatrí, ani veľa skupín, ktoré patria pod tieto definície a nemajú s Rómom spoločného. Takže vlastne toto je úvod a preto politicky korektne sme nazvali našu prednášku Rómske spoločenstva vo svete, ale teraz vám chceme povedať, že nech už sa to nazýva akokoľvek, tak nebudeme hovoriť iba o rómskych spoločenstvách. A s termínami tam je problém. No, keď hovoríme o
skupinách, ktoré majú indický pôvod a ktoré v východnoeurópskom slova zmysle, teda v našom slova zmysle patria pod Rómov, tak to máme Rómov samotných, ktorí sa delia na všelijaké skupiny, o tom si povieme inokedy. Máme Kale, fínsky Kale, Kále, ako sa hovorí s dvoma E, Romanišeli v Norvéžsku, Romaničeli v Anglicku, Walesky Kale, ktorí skoro zanikli, Sinti a Maluži, ktoré, ako ste videli v tom francúzskom preklade, sa pokladajú za jedno a to isté a z lingvistického hľadiska možno patria do jednej a tej istej dialektnej jazykovej skupiny, lenže z národopisného etnografického hľadiska a z hľadiska sebavedomia tých ľudí to vôbec nie je jedno a to isté. No a potom sú iberickí Kale, tak to znamená Španielsko, Portugalsko. Vlastne úplne nakrátko, toto je pohľad, tak predpokladajú odborníci, že vlastne ten termín Kale bol oveľa rozšírenejší. A keď sa pozriete na tú mapu, vlastne kde sa končia Roma, to všetko by malo byť v minulosti Kale. Dokonca sú aj články, ktoré poukazujú na to, že aj Sinti bola, kedy sa nenazývali Sinti, ale Kale. Výnimka sú tu Romaničeli, ktorí sú pravdepodobne patria ku Rómom a sú Romaničeli a Romanišeli spojení, to je vlastne jedna skupina, ktorá sa rozdelila počujúcu do princezami. Ale to všetko sú hypotézy, takže ešte nemáme ako definitívnu niečo. Je to hypotézy, to sú lingvistické, čo sa týka. To je všetko lingvistov, takže národopisných výskumov, ktoré by potvrdili alebo zamietli tieto hypotézy, nie sú. Jedine, čo sa týka Sinti a Manuši, tak tam už máme aj výskumy a naozaj je dostatočne dobre opísané, že oni sa nepocítujú byť jedným a tým istým. No a teraz nakrátko úplne, aby sme nezostali iba na tejto téme príliš dlho, lebo to chcem povedať aj trošku viacej, tak my osobné skúsenosti máme dosť povrchné s týmito skupinami, ale z literatúry vieme, že Sinti sú podobne ako Rómovia, nie je jednotná komunita, ktorí sa delia na skupiny, najviac regionálne, podľa toho, kde pochádzali a kde kočovali alebo kočujú dodnes. Takže Gadžikani Sinti sú z Nemecka, Sinti Esterhária to sú rakúsky, teda z územia bývalého Rakúska-Uhorska. Esterhária máme dokonca aj vo Slovensku, teraz nedávno na konferencii Piráci bol jeden Sinto Esterhária. Úplne nedávno sme sa dozvedeli od kolegov zo Srbska, ktorí našli niekoľko rodín Sinti Esterhária pravdepodobne v Srbsku, o čom sa vlastne nepísalo doteraz, ako niečo úplne nové. Okrem toho trochu Sintov je aj v Maďarsku, o Rumunsku nevieme, teoreticky by mohli byť, bola kedy bývali aj na Slovensku a pokiaľ vieme, tak tých málo, čo zostalo na Slovensku a sa neodsťahovali, sa zmiešali s Lovármi. Podobná situácia je v Rusku, kde boli Sinti, ostalo ich veľmi málo, lebo mnohí zahynuli počas druhej svetovej vojny a potom niektorí boli aj deportovaní spolu s Nemcami, potom nemecké obyvateľstvo sa vysťahovalo z Ruska, takže čo sa s týmito Sintami vieme, o tých hovoria, my sme to nevideli, ale kolegovia v Rusku hovoria, že ešte v Kazachstane, a aj cigáni sami, v Rusku hovoria, že ešte v Kazachstane sú Sinti a tí, ktorí sú ako centrálnom, teda Moskva a Petrohrad, tak tí sa zmiešali Slovármi tiež. Zrejme tam je nejaká afinita, lebo ich príliš malo, aby mohli byť endogamnými. Aha. Ďalší Sinti, o ktorých
pár slov Sinti Piemontesi, to je v Taliansku. Lalare Sinti to poznáme z literatúry, to vlastne boli českí Sinti, ktorí boli vykinožení za druhej svetovej vojny. V Nemecku, kde možno, že je najviac Sintov, tak tam vieme, že sa delia podľa oblasti, napríklad úplne tak z pamäti württemberskí Sinti a tak ďalej. A potom sa ešte delia podľa veľkorodín. Takže v Nemecku môžeme počuť, že takto sú Sinti z rodiny Weiss, alebo Sinti z takej rodiny. Zvyčajne všetci majú nemecké mená. Známi sú aj Sinti z Holandska, lebo oni sú aj aktívni, takže občas ich človek vidí aj na medzinárodných stretnutiach. Taká najznámejšia aktivistka Sintka, ktorá chodí na medzinárodné stretnutia, tak to je Lala Weiss, takže tiež z rodiny Weissov, z nemeckých Sintov, ale sú oni v Holandsku. Čo sa týka Sintov, tak to je skupina, ktorá pospolitosť, ktorá sa delí na skupiny, sú relatívne slabo preskúmaní. Čo sa píše najviac o Sintoch, teda vychádza veľa knížiek o Sintoch, lenže vychádzajú knižky pamäti pre tých, ktorí prežili holokaust, pamäti o koncentračných táboroch a tak ďalej. Staršie práce o Sintoch, ktoré sú, tie sa veľmi nečítajú, a novšie výskumy, čo by sa týkali etnografie, tak neexistujú. Je pár sociologických prác, je najznámejšia Lucretia Jochimson z Nemecka, ktorá robila úplne ako stacionárny, ale sociologický výskum. Takže polosociologický, poloetnologický, keďže bol stacionárny, ale tam sa zdôrazňuje najviac akože problémy hospodársko-spoločenské a so zamestnaním. Lingvistických výskumov okrem tých starých Sintov tiež skoro nemáme a samotní Sintovia to vysvetľujú tým, že po druhej svetovej vojne tí, čo prežili koncentračné tábory, vraj sa stretli, toto vieme od Sintov, takže nenačítali sme si to, že sa stretli v Mníchove a že sa dohodli, že urobia všetko možné, aby sa sinský jazyk neštudoval, aby sa ho Sintovia nedozvedeli. No, samozrejme, aj Sinti nie sú veľmi jednotní v tom, že a už to nie je až také kategorické. Jeden z takých najdogmatickejších bol Romani Rossi, ktorý donedávna nedovolal, aby sa ani spomenulo v Nemecku o tom, že sa mohol študovať sinský jazyk. Ale nedávno sme videli pomník zahynutým počas holokaustu, ktorý postavili v Lipsku, na ktorého odhalení bol sa Romani Rossi a je tam napísané po sínsky, akože nápis na pamätníku. Takže všetko sa mení. A ako sa to bude vyvíjať, teraz ako je tento mladenec zo Slovenska, ktorý chce písať disertáciu o Sintoch, takže je veľmi pravdepodobné, že sa situácia zmení. Len naozaj trauma z holokaustu, čo sa týka Sinti, je dosť silná. A vlastne táto trauma z druhej svetovej vojny, myslím, že zase nebudeme mať čas, že vlastne sa stala desocializácia. Staršie pramene, ktoré máme o Sintoch, tak tí hovoria o dobrom začlenení Sintov do, alebo veľkej časti Sintov, samozrejme nikdy nemôžeme hovoriť o všetkých, do nemeckého spoločenstva. Dokonca sme našli úplne náhodou aj také staré články, kde sa opisuje život Sintov počas druhej svetovej vojny, ale nie z toho dnešného hľadiska, že ako trpeli, ale ako kým zistili štátne orgány, že je naozaj Sinto, bola aj v armáde nacistickej, potom utiekol, pracoval na rôznych miestach, takže úplne tam evidentné aj v tom článku, aj v iných knihách, že oni boli dobre integrovaní. Mnohí z nich mali dobre zamestnania, teda že sa neodlišovali od nemeckého spoločenstva. Čo vlastne po druhej svetovej vojne pre tých, ktorí prežili, už neexistajú. A vlastne väčšina z tých, ktorí boli v koncentračnom tábore, z koncentračných tábor, to boli niekočovní, to boli začlenení. Tých bolo najjednoduchšie nájsť. No a zmiešané manželstva. To preto je vlastne celá genealógia, ktorú robil Robert Ritter a
Eva Justinová. Snaha bola, že nájsť tých schovaných, tých neviditeľných symptómov. O tom budeme hovoriť aj neskôršie. Ale do 43. roku, ale zase hovoríme o inom, čo budeme hovoriť neskôršie, Himmler vyhlasoval, že existujú čistí indoárijskí cigáni, ktorých treba zachovať a podľa možnosti im urobiť aj štát. A tí, ktorí sú miešanci medzi rôznymi rómskymi skupinami, Rómovi a Sinti, alebo s okolitým obyvateľstvom, ktorí sú podľa Himmlera tí najväčší degeneráti, a ktorých treba čo najskôr a čo najrýchlejšie zničiť v koncentračných táboroch. Ale tak to bolo. Čo sa týka Manušov, ktorí sú ako príbuzní s Sintom, tiež na počudovanie je veľmi málo výskumov o nich a tiež väčšinou sú z hľadiska buď sociálneho, alebo o Manušoch sú aj knižky, tak predsa sa niečo dá prečítať. Naša osobná skúsenosť však nie je bohviako veľká, takých Manušov, ktorých my poznáme, tak s nimi sme sa ťažko vedeli dohovoriť. Teda aj Manuština bola už, bola už taká rudimentárna, takže bolo tam viac francúzštiny ako rómštiny, takže to bolo veľmi ťažké sa dohovoriť. No a Manuši tiež si známe, že sú regionálne a rodové delenia. Podľa toho, kde kočujú, kde kočovali, kde teraz žijú a podľa rodín. Podobná situácia je aj v Skále, Iberijský Kále, teda Španielsko a Portugalsko a Južné Francúzsko. Hranica medzi Manušmi a Iberijskými Kále, teda Žitanami vo Francúzsku, je niekde okolo mesta Bordeaux. A odtiaľ na juh už máme vlastne Iberijských Kále. Toulouse, tam sú ešte zmiešaní Manuši a Žitanie, nie, a potom to ide ďalej. Chytanie a Žitanie obidva je správne, ja som si aspoň myslela, bola kedy, že Žitanie tak to je francúzske, Chytanie to je španielský názov, ale potom sme zistili, že vlastne v Španielsku podľa miestnych jazykov, teda rôznych provincií, je aj Žitanie, aj Chytanie, takže obidva názvy sú správne, v Portugalsku sú to Žitani, ale sa používa aj termín cigános a používajú to aj ako samonázov. Kále sa tiež, keďže väčšina z nich sú usadlí už po stáročia, málo z nich ostalo kočových, a kočoví sú najmä v Portugalsku. Ich skupinová identita sa spája s regiónom, z ktorého sú. No a tak najznámejšie aj z literatúry, z filmov, z médií sú andalúzski Kále, alebo to je oblasť, v ktorej je najviac, sú najviditeľnejší a dokonca existujú také teórie, ktorých samotní Španieli veria, veľmi radi o tom opakujú, že celá Andalúzia je taká, citujem, pocigánčená, že dokonca aj v andalúzskom dialekte je veľa slov z Kále. Ako nelingvisti nemôžeme ani potvrdiť, ani odnieť, ale naozaj je ich tam hodne. Velskí Kále sú vlastne opísaní v literatúre, tí skoro zmizli, takže tam máme záznamy jazyka, ale oni sa vlastne spojili s Romaničami. Malá skupina, ktorá stratila svoj jazyk, nedostatok manželských partnerov, takže vlastne oni sa pretopili v romaničanskom spoločenstve najviac. A fínsky Kále, tak to pravdepodobne ste už počuli alebo videli, sú tiež mimoriadne konzervatívni, známi sú tým, ako sa obliekajú, že majú také obrovské sukne, žiaľ Bohu, nemáme tu na žiadne fotky, takže tých práve vám neukážeme. Ale Viktor Rošík, myslím, že vám prednášal, tam nedávno bol, takže o fínskych Kále vám môže aj porozprávať. Žijú vo Fínsku a v Švédsku fínsky Kále, takže a zvyčajne hovoria
na svojom jazyku kále a vedia aj po švédsky, aj po fínsky, ako väčšina obyvateľov v tomto regióne. To sú mimoriadne maličké skupiny, o ktorých sa v obidvoch krajinách štát veľmi stará, takže u nich sa dokonca aj tá etnická identita stala zamestnaním. Tak vlastne aj tie kroje sú vo veľkej miere zachované, pretože ak sú v tom kroji, tak je vidieť, že sú kále a majú nárok na pomoc, privilégia a tak ďalej. No, to úplne nakrátko. Spomenuli sme už Romaničelov v Anglicku a Romaničelov v Norsku a v Švédsku. V Švédsku sa zmiešali s miestnym kočovým obyvateľstvom, ktoré sa volá Tatáre. To sú skupiny, ktoré odborníci lingvisti hovoria, že si zachovali pararomani jazyk, takže nehovoria plynulou rómštinou, ale vo svojom jazyku majú zachovaných dosť rómskych slov. A nedávno vyšla knižka presne o anglických Romaničelov, ktorá analýzuje veľmi podrobne ich jazyk, ako sa používa, mimoriadne zaujímavé. Jan Matras je autorom. A vyšlo úplne nedávno pred rokom možno, že. V Anglicku, čo sa stalo s Romaničelami, takže časť z nich sa zmiešala s írskymi a so škótskymi kočovníkmi. A ako sme si už povedali v predchádzajúcich prednáškach, v prvej to bolo, írsky kočovníci a škótsky kočovníci vlastne nie sú cigánmi v našeho slova zmysle. To je miestne obyvateľstvo keltského pôvodu, dokonca majú zachovaný keltský jazyk, svojrázny, gamon alebo šelta sa to nazýva, a ktorí začali kočovať a žiť takým spôsobom, ktorým žijú vlastne aj Romaničeli. Má v priebehu storočí hospodárske kontakty, zmiešané manželstva, takže už na mnohých miestach sa stretávajú pospolitosti, ktoré vznikli vlastne pod vplyvom toho, že sa zmiešali Irish Travelers, teda írsky kočovníci a Scottish Travelers s Romaničelmi. A vlastne z také pospolitosti, ako sme spomínali v prvej prednáške, Judith Apeli skúmala, napísala svoju knižku. A čo je najväčšia irónia, že Írsko a Škótsko sú strašne hrdí na svoje keltské dedičstvo. Lenže aj v Írsku, aj v Škótsku po keltsky hovoria iba ich gypsies, teda írsky a škótsky kočovníci. Ináč každý Ír a každý Škót vie jednu, dve balady v keltskom jazyku, strašne radi chodia do krčmy, kde pijú zvyčajne pivo zmiešané z whisky, to sa zmieša, a po druhom poháriku zvyčajne začínajú vyspevovať keltské pesničky. Ale dohovoriť sa po keltsky, to naozaj môžu už iba írsky a škótsky kočovníci, a dokonca v Škótsku sme sa stretli s takým absolútne ironickým fenoménom, že po Škótsku ide niečo ako neviditeľná hranica. Teda tí škótski kočovníci, ktorí sú v južných častiach Škótska, tak to sú gypsies. Špinaví cigáni, margináli a všetky stereotypy, ktoré okolo toho existujú. Tí, ktorí žijú na severnej časti Škótska, tak to sú Highland ľudia, teda z vysokých pohorských oblastí. S nimi sa zaoberá Ústav pre škótske výskumy, folkloristi a tak ďalej. A oni vlastne fungujú ako takí tradiční Škóti, u ktorých chodia odborníci na výskumy, zapisujú ich rozprávanie, balady a tak ďalej. Je si kúkať pod sukne. A ten istý človek podľa toho, kde sa nachádza, tak do tej kategórii patrí. No a tým, že sme už povedali pár slov o írskych kočovníkoch a škótskych kočovníkoch, ktorí musíme teraz podľa novej terminológie Rady Európy nazývať Rómami, tak môžeme prejsť aj k ďalším takým rómskym spoločenstvám, ako sú Tatáre v Švédsku a v Norvégii, Vonwagen, Bewohner v Belgicku, v Holandsku, Jeniši v Nemecku, vo Francúzsku, Švajčiarsku, v Rakúsku, Kaminanti v Taliansku, Kinkis a Merceros v Španielsku a tak ďalej. Čo všetko sú vlastne miestne obyvateľstvo, ktoré žije kočovným spôsobom života, ktorí s Rómami ani historicky, ani v
geneticky nemajú nič spoločného. A s Indiou ešte menej. Jediná výnimka možno, že sú Jeniši, ktorí naozaj počas stáročí spoločného života a spoločného kočovania a kontaktov s Rómami, tak tam sú aj zmiešané manželstva a dokonca rómske slová v jenišskom jazyku. Ináč jeniš to je také, znie to ako nemčina. A kto vie po nemecky, ak sa veľmi bude snažiť, takým aj rozumie. A je do toho zapojených pár rómskych slov. No ale každý hovorí samozrejme miestnym dialektom, teda, že nemôžeme čakať literatúrnu nemčinu alebo tak medzi jenišami v Švajčiarsku alebo v Nemecku. No. A teraz trošku obrázkov. O týchto, o ktorých sme hovorili doteraz. A potom pôjdeme ďalej. No tak toto pravdepodobne sú Cinti. Lebo je to z nemeckého archívu napísané Cigojner, takže... Ale podľa toho, ako opisujú, tak sa pozrie na síť, kto majú. Žiaľ, nemáme svoje fotografie s týmto. Našich pár stretnutí so Sintami nejako nedovedú k tomu, že by sme si ich aj nafotili. A toto je fotka s Manušou, toto je už naša fotka v Toulouse. Nie, v Toulouse to bolo. V Toulouse to bolo. To je presne tam, kde sme vám povedali, že sme ako boli a sme mali problém sa v romštine dorozumieť. Takže tam bola väčšinou francúzština. To je takzvaný, v angličtine sa to volá gypsy site, po francúzsky camp, myslím, že to bolo, pre gens de voyageurs, teda pre ľudí na cestách, teda pre kočovníkov. To je miesto, ktoré im mesto vydelilo a kde môžu vlastne si postaviť svoje karavány. Títo už dávno nekočujú, zaoberajú sa, pracujú v stavebníctve, my sme sa mali možnosť teda porozprávať, hoci je to šlo ťažko francúzsko-rómsky. Spýtali sme sa, či sa im páči takto žiť, tak povedali, že oni už dávno žijú ako uzadlo a radi by bývali aj v dome alebo v byte, ale že to veľa lacnejšie, lebo ako náhle žijú, tak to nemusia platiť. Ak je to byt, sa platí, ak je to dom, sa platí ešte viac, takže vlastne to už má aj hospodárske dôvody. A na tejto fotke také zaujímavé sú tieto pánky, že to tak pripomína balkánskych Rómov, že vlastne do karavány sa vchádza, keď si šlavizuje to pánky. Ja, balkánske národy všetky, nielen Rómovia. No a toto sú tie ženy, s ktorými sme sa rozprávali a táto pani dieťa to najväčšie vedela po rómsky. Ostatným prišlo horšie, takže ona sa stále snažila tlmočiť. To sú Manuši. So Sintami je ľahšie, lebo ľudia po nemecky a po nemecky. S tými, ktorí hovoria po francúzsky, keďže moja francúzština je veľmi slabá, tak je to trošku horšie dorozumieť sa. Tak to boli Manuši. No a toto sú anglickí Rómovia, už na Utopii sme spomínali, že sme mali možnosť ako dosť cestovať po Británii. A toto sú tie známe, starodávne, tradičné karavány, ktoré sa už dnes stretávajú veľmi zriedka, kedy takí postarší ľudia, tradiční, veľmi často už, ak aj takýto voz majú, tak tým nekočujú. Dokonca si niektorí anglickí romančeli robia ako modely vozov, aby mali aspoň spomienku, takže tu majú tých nových karavánach, ktorí veľmi sú pekné, nakoľko sú pohodlné, vnútri sú zariadení vlastne ako moderné karavány a toto vzadu je prádlo, ktoré pani vyprala a nechala ho sušiť. Toto stojí táto karavána na divoko, lebo starší manželský pán a nazývajú to v anglicky illegal site. Teda ako náhle Rómovia niekde zaparkujú ilegálne, aj keď sa to miestnemu, povedzme, tomu, komu patrí to pole páči a súhlasí s tým, sa to pokladá za ako proti zákonu a polícia má právo prísť a vyhnať ich. A napriek tomu dosť takýchto ilegálov site. Oni na vlastním pozemku podle toho zákona nesmějí, když si ho zakoupějí, tak bez povolení nesmí ani vlastní pozemku. Nemôžu, a nemôžu ani tam, kde ostatní turisti chodia. Ako náhle si
gypsy, tak musíš byť v gypsy site. A gypsy site, teda oficiálne môžeš v council site, to sa pokladá za správne, a toto je council site. Tak ak máme byť úprimní, tak keď sme chodili po Británii a pozerali sa na toto, tak nikde vo východnej Európe najvýchodnejšia, najhoršia slovenská osada nemá tak zlú atmosféru ako tieto council site. Oni sú tu vlastne ako vo väzení, ale držaní viac menej hospodárskymi motívmi. My pravidlo je také, že ako náhle Irish Travelers, Scottish Travelers alebo Romaničel, teda gypsy krátko povedané, ide tam, kam patrí, teda na council site, teda miesto, ktoré je vydelené respektívnym mestom, tak nemá ho právo opustiť na dlhšie ako na 3 týždne, myslím, že to bolo. A tým pádom vlastne nemôže sa živiť svojim remeslom. Ak ho opustí, sa nemôže vrátiť. Ak žije v council site, tak mu štát hradí elektriku, kúrenie, dostáva peniaze na stravu, prídavky a tak ďalej. Teda hospodársky je to strašne výhodné. Lenže prácu si málo kto z nich môže zohnať. A ak si zožení nejakú ako úsadné obyvateľstvo, teda tzv. Gypsy work nemôžu robiť. Toto je vždycky mimo, teda pod mostom, za dedinou, za mestom, takže to je problém, že dostať sa človek chodí normálne do roboty. Väčšinou tam nechodí normálna doprava. Príbuzných navštevovať, tí, ktorí nežijú v oficiálnych sajtoch, nemôžu, lebo ak žijú v oficiálnych, majú právo prísť iba nakrátko. Ak sú takí, ktorí žijú na divoko, tak je tu, to sme preto odfotili, je tu napísané, že do 2 metry. A tí, ktorí žijú tradičným spôsobom v živote, všetci majú vyššie auta, takže nemôžu prejsť. No a je to naozaj ako väzenie, lebo je tu budka, tu nie je na fotke. To je ako dobrovoľný koncentračný tábor, určitý samozrejme. To je z hospodárskych prinútia, takže, no a každý sajt má gypsy ward, teda strážcu, ktorý sedí v takej budke a kontroluje, kto prichádza, kto neprichádza, ktorý je zvyčajne ako gáčo platený mestom. A rozprávali sme sa s týmito ľuďmi, sedia, pozerajú sa prázdnym pohľadom a vlastne nemajú čo robiť, tak peniaze majú, aby mohli s tým vyžiť, ale dokonca ešte aj také, že peniaze zvyčajne im na ruku nedávajú, lebo sa predpokladá, že oni tak ako nevedia s peniazmi hospodáriť a tak majú takého mediátora, tiež gáča, ktorý chodia im kúpuje na púkašky všetko, čo potrebujú. No tak čo sme my videli, tak tam sedeli, pili pivo a pozerali do prázdna. Tak. A veľká zábava bola, že sa mali s kým porozprávať. To je tiež council site, ale trošku lepší, tak council site môžu byť aj trošku lepšie, trošku horšie. V tomto blízkosti je fabrika na konzervy a mnohí z nich pracujú, takže to bola aj tá atmosféra lepšia. No a tu si niekto nechal aj svoj starý voz, ktorý nepoužíva, ale ho má pred domom. No a okrem teda na divoko, vidíte, ak vyhodí policia, alebo council site, existujú aj tzv. Private site, ktoré, dokonca ja som to nazvala, no to sú, keď si dokázali v Škótsku kúpiť zem a kde si vlastne začali stavať domy. To je vlastne private site, malo by to byť, akože mali by tam byť karavany, no to sú kočovníci, no ale oni už keď sa usadia, tak si stavajú aj domy. A čo zaujímavé, ale to robia aj v council site, dokonca aj záhradky tam mávajú. Že majú karavanu a pred karavanou záhradku. A celý čas, čo sme cestovali, to bolo dávno, pred 10 rokmi alebo aj viacej, stále nám všetci hovorili, že prosíme vás, odborníci ste, napíšte, vysvetlite nášmu štátu, že najlepší spôsob života a objektívne je private site, že aby im dali možnosť. Lenže veľmi málo kedy dostávajú túto možnosť. Lebo to nie je otázka, že kúpiť čo, povedzme by mali peniaze niektorí, že si kúpiť. Lenže aby sa si kúpili, musí to niekto dovoliť. Môžu si kúpiť, ak je to nejaká obecná zem, alebo nejaká súkromná, lenže ako náhle si chcú kúpiť zem, to je akože výnimka, tento prípad.
teda zem si môžu kúpiť, ale keď ako náhle tam chcú začať stávať, tak začínajú protesty a súdne a ide sa na súd, kde sa má riešiť táto otázka a dokonca bolo už niekoľko aj takýchto súdov v Strasburgu, teda miestna obec im môže zakázať stavať a veľmi často to robí. A momentálne, ak sledujete Roma Virtual.netu, ak jeden taký škandál už asi rok alebo 2 pokračuje z Dale Farm, kde si Romaničeri kúpili zem, začali si stavať a teraz im zakázali a ich vyhosťujú odtiaľ. A buldozer mi nič nerobí. No ale on vytvorí toľko, lebo neostane čas na ostatných. A toto je pohľadnica známych kále, teda chytánov z Grenády, o ktorých to ste čítali v literatúre, že na kopci Sacramonte v jaskyniach si budovali svoje príbytky. Takže vlastne to sú v kopci vykopané ako polojaskyne a vybudované domy. No to bolo voľakedy a toto je súčasné, to sme vyfotili, že tak toto vyzerá, ale teraz si už mnohí postavili aj domčeky pred tou dierou v kopci, toto je kopec Sacramonte, teda Svätý kopec, ale existujú ešte aj také jaskyne, ako boli tie prvotné, a tu máte jednu, len čo sa stalo v priebehu času, že sa stali veľmi modernými a exotickými. Takže samotní chytánov, ktorí tam bývajú, mnohé z nich alebo používajú ako také domčeky, kde majú suveníry, teda jednu miestnosť videlia a tam chodia turisti a kúpujú si suveníry, alebo im tam organizujú nejaké flamenko, za čo si nechávajú zaplatiť, alebo ich dávajú do podnájmu a veľa umelcov ako s radosťou si ich prenajímajú, že je to také prostredie romantické. A toto je ako chytalo taktiež Andalúzia, Grenada, ktorí tam sú flamengo. Oni majú vlastné školy, teda keďže sa vie, že ako flamengo a chytano to ide dokopy, takže aj pre okolité obyvateľstvo robia také akože školy. A aj pre seba to robia, potom robia za peniaze predstavenia, svoje zábavy. No toto je také, že ozajstné flamenko. No a toto je posledná fotka, tiež zo Španielska, z Andalúzii. Táto pani Káre, chytánka, myslím, že si domyslíte, čo robí. Vešti turistovi z ruky, ktorý po Španielsku. Dáva kvetinky, aby sa začal s ním rozprávať a potom nám veže mu vyvešti. Myslím, že na Slovensku som nevidela, že by, keď idú veštiť, prichádzali s kvetinkami alebo s rastlinami, ale na mnohých miestach aj na Balkánu veľmi často, že akože prvé, že keď sa ti prihovoria, lebo sú rastliny, ktoré majú symbolický význam, že pre zdravie a tak. No tak v Bulharsku veštkyňa môže prísť a že dám ti zdravie, to je taká rastlina, ktorá sa verí, že prináša zdravie, no a ty si ju vezmeš a potom, ale teraz ti poviem, čo ťa čaká, čo ťa neminie. A ak to ešte vrátiš, tak možno ste si všimli, ešte stále sa zachováva ako prísne zástiera. Teda. No a prichádzame ku Severnej a Latinskej Ameriky. Tam sú Rómovia, takže tu na ne máme problémy ani politicko-korektné, ani nejaké inakšie. Tak hlavne Rómovia, tak máme aj Chytánosa zo Španielska, z Portugalska. Tak osídlenie Rómov v Severnej a Latinskej Amerike, existuje taká legenda, ktorá sa často rozšíruje najmä medzi rómskymi aktivistami, že ešte Kolumbus so sebou mal dvoch kalechytánov, ktorí s ním spolu boli pri prvej jeho ceste
do Ameriky. Či to môžeme už pokladať ako za osídlenie, tak to ťažko, lebo pravdepodobne sa vrátili a všetci nám, ak to vôbec bola pravda, tak v dokumentu je zapísané, že Egypťania. Dvaja. Ale mohli to byť aj Gitanos, lebo veľa väzňov sa boli medzi námorníkmi, ktorí cestovali na tieto ďaleké cesty. No, či je to pravda s Kolumbusom, alebo nie, v každom prípade prví obyvateľia Ameriky to sú vlastne tí, ktorí poslali do kolónií, teda anglicky, francúzsky, španielsky. Vie sa, že ako do kolónií sa posielalo veľa ľudí, ktorí spáchali nejaké trestné činy. Z Anglicka máme záznamy, že do kolónií sa posielali mnohom za také priestupky, ktoré z nášho hľadiska a z hľadiska Balkánu tým viacej, znejú úplne absurdne, že ukradol lyžičku, poslali ho do Ameriky, do kolónií. Alebo ukradol list, pošta bola ako v Anglicku sveta, tiež sa posielalo do kolónií. Takže pravdepodobne tí prví osídlenci, ktorých potomkov aj dnes môžeme stretnúť v Severnej aj v Latinskej Ameriky, tak to sú pravdepodobne potomkovia týchto kolonistov. Ďalšia ako vlna, ktorá zaliala Ameriku, to je počas kelderárskej invázie. To sme už hovorili, že sa presťahovalo mnoho kelderárov. To je koniec 19. začiatok 20. storočia. V tom čase v rámci tejto veľkej migračnej vlny, ako sme hovorili, otvorené hranice Rakúsko-Uhorska, máme aj údaje o migrantoch, ktorí migrovali do Spojených štátov z Rakúska-Uhorska, a to oblasti pravdepodobne Južné Slovensko, možno že čiastočne aj Maďarsko. To sú vlastne tí známi Bašalde, o ktorých píše Jan Hancock, a ktorí sa vysťahovali spolu s okolitým obyvateľstvom, teda so Slovákmi a s Maďarmi, a mnohí z nich boli zamestnaní v Detroite. A vlastne ich potomkovia doteraz žijú a niektorí si to aj spomínajú. Toto je migrácia, ktorá bola už inakšia, nie ako kelderárska invázia alebo kolonisti, ktorých na silu posielali, ale to je migrácia spolu s okolitým obyvateľstvom. Migrovali za chlebom. No a po zmenách, po revolúcii, do Spojených štátov sa vysťahovalo hodne azylantov. A o tom sme už hovorili, a okrem toho aj so zelenými kartami. Neviem, nakoľko to v Čechách je populárne. Zelená karta, viete, čo to je? Zelená karta, viete, populárne. Tak osobne poznáme mnohých, ktorí vzdelali zelenú kartu a sa presťahovali do Spojených štátov, a ešte oveľa viacerých sme počuli. Takže či tá zelená karta je naozaj lotéria, alebo nie, tak to je veľmi otázne. Lebo podozrivo veľa Rómov a Bulharov, Mohamedánov vyhralo zelenú kartu, dokonca z jednej dediny. Tam skoro každý vyhral, takže to bolo nejakú jeden na ten istý rok, asi 60 zelených kart vyhrali. Máme nejaké svoje pochybnosti, ako to funguje s tou zelenou kartou, hoci si to na ambasáde americkej nepripustia. Tak aké skupiny máme v Spojených amerických štátoch, tak samozrejme to sú tzv. Tam sa to tako stretáva v literatúre Vlachroma, a tu je to, ako to nazýva Thomas Vlachrom, nie Vlachrom, a Vlachrom, podľa možnosti, ak môže byť aj zlom, ale ešte lepšie, ktorí sa delia na tzv. Svätú trojicu, kelderári, lovári, mačvari, ku ktorej sa pripájajú aj čurári. To je taký akože odborný žargon. Tomás sa v niektorých článkoch to napísal, ale naozaj všetky práce, ktoré sú zo Spojených štátov, ktorí skúmajú Rómov, tak všetci sú buď kelderári, lovári, mačvari alebo čurári, alebo všetky skupiny spolu. Takže človek dostáva do že vlastne nič iného neexistuje. Okrem toho v Spojených amerických štátoch sú aj Romaničevi, tak
tú Svätú Trojicu sme mali šťastie aj osobne sa zoznámiť a stretnúť, ale aj Romaničeli z Anglicka, presťahovaní v rôznych obdobiach, či už ako kolonisti alebo neskôršie. A čo na nás robilo veľký dojem, že Romaničeli v Spojených amerických štátoch hovoria oveľa lepšie po romsky ako v Anglicku. Teda tá romština, síce aj tam nie je úplne živá, teda možno, že nie je úplná gramaticky a tak ďalej, ale oveľa viac rómskych slov a myslím, že človek, kto nevie po anglicky, by sa možno mohol viac menej s nimi dohovoriť, čo v Anglicku nie je možné. Romaničali. Potom je skupina, ktorá sa nazvala Bašalde, tak to sú vlastne tí potomkovia slovenských a maďarských, ktorí sa presťahovali do Detroitu. A okrem toho aj na iné miesta, ale v Detroite bola najväčšia koncentrácia, preto to spomíname. Okrem toho vieme, že v Spojených štátoch sú ľudári, že pokiaľ viem, o nich nikto nepísal, neskúmal sústredenie, sa nejako tak vie, že sú. Sú skupiny, u ktorých sa predpokladá rómsky pôvod v tom zmysle Rady Európy, teda Black Dutch, ktorí možno, že majú pôvod z Lombard, Gemberwoners alebo Tatéry, alebo nemeckých Sítov. Teda akorát si stratili jazyk a zapamätalo sa iba, že žijú nejako zvlášť, tak sa vlastne nedá určiť presne, čo sú zač. Nazývajú sa teraz Black Dutch. A samozrejme v Spojených amerických štátoch máme aj veľa nových migrantov z celej východnej Európy z nových čias. Dokonca došlo to tak ďaleko, že v New Yorku už existujú dve krčmy. Každá z nich obidve sa volajú Mekana. Teda bola to jedna krčma, reštaurácia pod názvom Mekana, no potom sa oddelila od nej druhá, ktorá je nová Mekana krčma, ktorú vlastne založili balkánski emigranti, teda Gáčovia, lenže veľmi rýchlo, keďže množstvo Rómov z Balkánu v New Yorku sa stalo veľkým, tak čím ďalej, tým viacej sa tieto obidve krčmy stali ako vlastne strediskom rómskeho života v Amerike. Takže tam chodia všetci hudobníci, tam sú koncerty rómskej muziky a už dávno to nie je iba balkánska a už tam je aj Kolpakov, tam sú aj takí, ktorí nie sú Rómovia, ale sa hrajú za Rómov, ako Gogol Bordel a tak ďalej. A to, čo napríklad ani v Srbsku, ani v Makedónii, ani v Bulharsku vám nikto nepovie a musíte na to pozrieť, tak každý odmietne. Ale vlastne to už dávno nie sú balkánske, srbské, makedónske alebo bulharské krčmy, ale rómske. V Kanade vieme, že počas kelderárskej invázie sa tam tiež presťahovali kelderári, lenže v Kanade je tých Rómov menej. No a je tam nová migrácia z východnej Európy. Z Čiech, zo Slovenska, z Maďarska, z Rumunska a väčšinou sú to azylanti. A najviac z nich sú sústredení v Toronto. Ale nevidieť ich veľmi po uliciach. Nie je ich veľa. Latinská Amerika je do veľkej miery podobná. V Latinskej Amerike máme skupiny teda tých prvých kolonistov, potom máme kalderárskú inváziu a prejdeme si to po krajinách. V Argentíne vieme, že sú kalderári náci Serbia, teda je to aj preskúmané. Prečo máme dobrú informáciu o Latinskej Amerike? Lebo tam máme niekoľko ľudí, ktorí sa tým zaoberali a píšu. Jeden je Róm z Argentíny, Lola Bernal, myslím, že on zverejňovala aj Romano Gianniben, takže ho poznáte, aj bol tu na Kamoro. A okrem toho tam žije v Argentíne aj jeden ľudár, spisovateľ, ktorý sa snažil založiť romistiku na univerzite tam a ktorý tiež ako človek píšuci, ale po španielsky samozrejme. Takže informácia o Latinskej Amerike sa zozbierala a samotní Rómovia v Latinskej Amerike sú ako prepojení. Takže viac menej vedia. A teraz, odkedy je internet, to je taká zvláštnosť, že
práve Latinská Amerika je možno, že najaktívnejšia, čo sa týka Rómov, v používaní internetu. Takže možno niektorí z nich kočujú, možno, že niektorí z nich nie sú bohvie ako vzdelaní, lenže internet používajú, posielajú si fotky, vymieňajú si správy o príbuzných. Takže informácie sa dá zhromaždiť, teda nielen z toho, čo je napísané, ale dokonca aj z internetu. V YouTube je veľmi veľa z Latinskej Ameriky, svadby, podujatia, narodeniny a tak ďalej. A tak preto sa môžeme vrátiť a povedať viac menej presne, že čo sa vie, tak Argentina, Kelderári, Serbia je Kelderári, Grekuria, Kelderári, Moldovaja, Kelderári, Rusuria, potom Beaši, Ludári, ako som spomenula, no a samozrejme aj Kale, teda zo Španielska, tí, ktorí boli posielali do kolónie. No a aj v súčasnosti sa sťahujú, dokonca pred pár rokmi sme sa stretli s Kale zo Španielska, ktorí sa presťahovali do Argentíny. A samozrejme aj naopak, pretože Európa je Európa, takže je dosť Rómov z Argentíny, kde bola dosť ťažká hospodárska situácia pred pár rokmi, ktorí sa presťahovali do Španielska. V Brazílii vieme, že sú kočovní Calons, to sú vlastne Kale z Portugalska, Žitanos, ktorí ešte stále kočujú v Brazílii, ale časť z nich sú aj usadlí. Sú tam Mačvaja, súčasť Kelderárov, Lovári, Beaši a Chorochane Roma. O tom máte len článok. O Chorochane Roma a na Camoro bola tu jedna skupina Chorochane z Latinskej Ameriky, Mio Vasičak, si spomínate to, choď pravidelne na Camoro, tak v tejto skupine nie je veľmi zvláštny ten názov Chorochanerom, čo znamená tureckí cigáni. Niektorí odborníci predpokladajú, napríklad Čerenkov, že oni sa vzťahovali z Jugoslávy, že boli Mohamedánmi a keď sa dostali do Latinskej Ameriky, tak prešli na katolícku vieru. Nám sa zdá, že by bola možná aj taká hypotéza, že vlastne po vysťahovaní sa z srbských oblastí pravdepodobne prešli cez Turecko a preto je ten názov tureckí cigáni ako Rusúria sú vlastne tí, ktorí prešli cez Rusko, alebo Grekúri a tak ďalej. No, ale to sú hypotézy, takže v každom prípade, čo sme sa s nimi rozprávali, dialekt je to severovlášsky, takže novovlášsky, teda takisto ako olašskí Rómovia. Tak či to bol ich jazyk aj predtým? Těch Chorachánů je víc skupin, jako jazykově, nebo s subetnickým původem, že v Bulharsku máte taky ty, kteří se označují jako O tom budeme hovoriť zajtra veľmi podrobne. Problém je v tom, že názov nie vždy znamená, že to je tá istá skupina. Takže Chorochane Róm, tí, ktorí máme v Bulharsku alebo niekde inde, tak tí vôbec nie sú tí, ktorí sú v Latinskej Amerike. На Балкан има, ние ги броихме веднъж около 11 групи каличи. Tieto ako z názvy, ktoré sa opakujú, raz sme to počítali, že na Balkánoch je 11 skupín absolútne odlišných, dialektne, tradične, 11, ktorí majú názov Kalajči. Niektorí hovoria balkánsky dialekt, jedni druhí hovoria severnovalašský, tretí južnovalašský a tak ďalej, takže vlastne tie názvy, to vždy treba upresňovať okolo. Takže keď hovoríme o Chorochanerom z Brazílie, tak to sú Chorochanerom z Brazílie a v žiadnom prípade ani nenaznačujeme, že by mali niečo spoločné s Chorochanerom na Balkánoch. Najviac týchto Chorochanerom alebo Chorochaj sú v Čile. Tu boli z Brazílie, ale ich príbuzní sú v Čile. V Čile sa okrem toho sú aj Kelderári Mačvaji. Zaujímavé je, že Chorochanerom nazývajú Kelderárov a Mačvajov Lejaši. Ak si spomínate ten termín z Valašska, z Moldavie, tak ho tu nachádzame zachovaný, ale tak nazývajú tých druhých, tým starým termínom. Uruguay, Paraguay, tam je veľmi málo Rómov a väčšina sú tí, ktorí majú príbuzných v Argentíne.
ako preplený. V Kolumbii ich tiež nie je veľa, najviac je tam kelderárov, a to z bicí, baločok a michaešti. V Ekvádore sú kelderári, grekúria, baločok, michaešti a okrem toho sú tam tiež chorochané a bejáši. My sme boli v Ekvádore, mali sme jednu adresu, neboli doma, či kočovali, či sa už presťahovali, takže my sme nestretli. Ten telefón nefungoval, stalo sa to. My sme tam neboli kvôli výskumu Rómov, to bol úplne iná príčina, sme boli na Galapagoskom ostrove, ale tak keďže už sme tam boli, sme sa chceli pozrieť na miestnych Rómov, tak sme odlohu získali kontakty, telefóny, no ale žiaľ Bohu, za ten krátky čas, čo sme tam boli, či neboli doma, alebo sa vysťahovali, je strašná migrácia. Takže oni vlastne aj prechádzajú z jedného štátu Latinskej Ameriky do druhej, takže je možné, že sa už vysťahovali odtiaľ. No a na Kube sa vie, že žijú kelderári. Nie je ich veľa, ale tým, že je Kuba už uzavretá, dostali sa tam za Spojených štátov, sa zmiešali vlastne s miestnym obyvateľstvom. Mexiko, kelderári rôzne nácie, okrem toho mačvaja, kale. Okrem toho o Mexiku vieme, že sú tam aj ľudári. A zvláštnosť Mexika je, že okrem zamestnaní, ktorí majú klasicky Rómovia v Severnej aj v Latinskej Ameriky, teda obchod s starými autami, oprava starých aut, veštenie a tak ďalej. V Mexiku mali ešte také zamestnanie, že kočovné kino, teda cestovanie po odľahlých oblastiach a ukazovanie kina okolitému obyvateľstvu. No a okolo 300 kelderárov, ktorí sú z Mexika, sa presťahovali do Hondurasa, takže posledný údaj, ktorý máme. No v každom prípade všetci skupiny rómske, ktoré bývajú v Latinskej Amerike, sa snažia emigrovať do Spojených štátov. A už je ich tam veľa. Dokonca sme boli v Kalifornii na návšteve u takýchto emigrantov. Len aby nemali problémy s americkými zákonmi, tak sa snažia utajiť presne z ktorého štátu sú, kedy prišli a tak ďalej, aby nebolo nebezpečenstvo, že ich repatriujú, expelujú a tak ďalej. A teraz trošku fotiek. To je Brazília, to sú ako staré fotky. Teda kelderárska invázia, ak si spomeniete tie fotky, čo sme ukazovali, keď sme hovorili o kelderárskej invázii, tak ak nevieme, že to je z Latinskej Ameriky, tak to neodlíšiš od druhých. To je tiež Brazília, kelderárska invázia. To sú súčasné, teda 60, 20-30 rokov, ale to sú akože potomkovia tých kelderárov, čo sú na fotkách. To sú všetko z rodinných archívov. Tiež Brazília, teda tu už sa, ak si všimnete, ten kroj trošku zmenil, ale ešte stále má ako tú istú náladu. Tá istá atmosféra je v tom. A toto je z jedného stretnutia, ktoré bolo v Brazílii, lenže nie všetko sú brazílski Rómovia. Tento tu na vysoký, tak to je ten Loľa, ktorý tu bol aj v Prahe, Jorge Bernal, a ktorý písal aj Romano Žanive, a ktorému vďačíme vlastne aj za veľa informácií a náš dobrý priateľ. No, toto je Argentína, tiež stará fotka, teda kelderárska invázia. Toto je Chile, na Beštia, to je taká dosť umelecká fotografia. To je tiež Chile. Teda toto je Mexiko, tradičná kelderárka, aj s tou cigaretou, aj s tými zlatými peniažkami. Toto je súčasná, tak toto je Mexiko. To sú tí, ktorí ukazujú kino, lenže či na tejto fotke je aj to kino, to vám poviem, alebo nie je to naša vlastná fotka. A toto je pravdepodobne svadba, ako to bolo opísané. To je tiež Mexiko, ale je súčasné. No a tým by sme vlastne skončili s Amerikou a prechádzame.
teraz povieme pár slov, to nadpis až to neváži. Tento nadpis ešte neplatí, aby nás nemýlil. Pár slov povedať iba o Austrálii. Tak Austrália, máme za prvé romantičov, ktorí boli ako trestnáci, ktorých vyhostili do Austrálie, či už za lyžičku, alebo za list, alebo za nejaké takéto narušenie v 18. a 19. storočia. Ich potomkovia ešte žijú v Austrálii a kočujú, teda nežijú na stálom mieste a chodia od domu k domu. Potom sme vám spomínali už, že dokonca na utopii vám ukázali jednu fotku, makedónski Rómovia, ktorí sa vysťahovali do Austrálie počas gastarbeiterského imigrácií. No a teraz noví migranti po rozpade socialistického táboru, ktorí sú zo všetkých možných krajín. Dokonca posledne sme počuli o mnohých hudobníkoch z Ruska, ktorí sa už osídlili tam, z Rumunska, no a z iných krajín. Južnoafrická republika, tak vie sa, že tam boli kelderári. Či veľa, či málo sa nevie. No čo sa vie, že všetci kelderári, ktorí žili v Južnoafrickej republiky, potom, ako sa skončil apartheid, sa vysťahovali do Anglicka. Takže teraz bývajú vo Veľkej Británii. Myslím, ma zastavuje, lebo príliš podrobne rozprávame, zostane čas na všetkých. A teraz si povieme trošku o Rómoch na východe. Teraz o Rómoch. Zaujímavé je, že na východe je presná hranica, kde sa končia rómske skupiny a teda v našom slova zmysle, teda Rómovia ako z Indie a tak ďalej, a kde sa začínajú cigáni, gypsies alebo Rómovia v tom novom slova zmysle, ktorí nie sú indického pôvodu. Rómovia žijú na pobreží Čierneho mora a Egejského mora a vlastne dochádzajú do Mersina na juhu a do Zonguldaku tiež. To sú dve miesta. Na Čiernom mori je Zonguldak a Mersin je na Egejskom more. Že to je posledná hranica, kde sú Rómovia, ktorí aj vedia. Také veľké stredisko, kde bývajú Rómovia, je Trácka dolina, teda tak pri hranici s Bulharskom a s Gréckom, a potom mesta ako Izmir, ktoré sú aj dobre preskúmané, opísané, dokonca aj dialekt. Po tejto hranice, pokiaľ sú Rómovia, sa začínajú Čengene, teda takto sa nazývajú, čo je vlastne analógom slova nášho cigáni alebo gypsies. V Turecku a tí Čengene sú vlastne aj v Anadolo spojení s Rómami v oblasti okolo Čierneho a Egejského mora a Čengene nachádzame aj v európskej časti, teda na hraniciach s Bulharskom. Čo je taká zvláštnosť ako v Turecku, že vznikli konflikty medzi tými, ktorí sú Rómovia, a tými, ktorí trvajú na to, že budú Čengene. A základom tohoto protikladu a týchto problémov je, že Rómovia si zachovali rómsky jazyk a Čengene prešli na turecký jazyk. A teraz aj v súvislosti s projektami, možnosťami, tak vznikli konflikty. Čengene trvajú na tom, že sa má používať slovo Čengene, projekty majú byť pre Čengene a tak ďalej. A pritom Rómovia hovoria, tak vám nič netreba dať. Peniaze sú iba pre Rómov, možnosti sú iba pre Rómov a Rómovia sú iba tí, čo vedia po rómsky. Dokonca sme zažili taký udaloženej konferencii v Edirne. V Turecku sa Rómovia pobili z Čengene. Sú vlastne z jednej a tej istej štvrti príbuzní, ale išlo o to, že kto je ten naozajstný. No a táto diskusia v Turecku pokračuje, že či Čengene alebo Róm. Dokonca sa vznikla taká skupina mladých, vzdelanejších Čengene,
ktorí urobili takú web stránku a internetovú sieť, ktorá sa volá web stránka Chengene.org. No a posielajú si články, uverejňujú, to si pozrieť, to stojí za to. Lenže oni sa snažia už to Chengene rozšíriť na všetky možné kočujúce národy, ktoré nemajú absolútne nič spoločného, nielen s Romami, ale aj s tými, ktorí sú ako kočovníci nerómskeho pôvodu. Dokonca sa snažili do toho zapojiť aj Burukaminov z Japonska a nejaké kmene z Afriky. No kým tie kmene v Afriky si to neprečítali a nereagovali, lenže takí, ktorí majú kontakty s Japonskom, si to prečítali, tak z Japonska prišiel ako mail, že tak my si vážime všetkých Chengene, aj Rómov a všetkých kočujúcich, ale my nie sme takí. Takže no a teraz pár slov o posledných Rómoch na východe, už sme to spomenuli na utopiách, tak to sú vlastne Zargari v Iráne, čo je úplne izolát. To sú jediní Rómovia z týchto ďalekých oblastí, sú 3000 km vzdialení od ostatných rómskych, rómskojazyčných, s rómskym sebauvedomím obyvateľov. O tom sme už trošku hovorili, tak oni bývajú v dvoch dedinách. Jedna sa volá Zargar, druhá Kišlar Zargar v Iráne. Okrem toho časť z nich býva aj v veľkých mestách. Všetci sú trojazyční, hovoria farsi, teda perský jazyk, hovoria azersky, to je ako turecký jazyk, a okrem toho hovoria veľmi dobre po rómsky. A naozaj balkánsky dialekt. A naozaj my sme sa s nimi, keďže neovládame ani azersky, ani farsi, my sme sa s nimi rozprávali v rómštine, a to niekoľko dní, a urobili sme aj dosť akože nahrávok, ktoré sme dali lingvistovi Jaronovi Makrasovi na analýzu, a podľa neho, podľa jazyka sa môže povedať, že asi pred 300 rokmi sa presťahovali z Epirusu, sa dostali teda odišli a dostali sa postupom do Iránu. A vlastne to potvrdzuje aj ich ústna história, ktoré oni si spomínajú, že ako migrovali najprv do Sýrie a potom zo Sýrie sa dostali aj do Iránu. Taká zvláštnosť je, že v 70 niekoľkom roku jeden lingvista sa s nimi tiež mal možnosť zoznámiť a zapísal si ich jazyk. Takže vlastne jazykovedi nebolo neznáme, že existujú. Ale samotní Zargari nevedeli, že sú Rómovia, a nevedeli, že ten lingvista si zapísal ich jazyk, že bol uverejnený, a viac žiadni výskumníci s nimi neboli v kontakte do 2002. alebo 2003. roku, keď sme sa stretli. A keď oni už vlastne aktívne začali hľadať. Oni sami o tom takto rozprávali, že oni nevedeli, čo sú, ako sú. Vedeli sú, že sú inakší ako okolité obyvateľstvo. Endogamní sú, jazyk majú zachovaný, vyslovujú Rom ako Rum. A takže rozmýšľali, že čo to je ten Rum, prečo náš jazyk je taký inakší. A mali legendu, že prišli zo Sýrie, potom taký vzdelanejší Rumunsko, to im znelo, takže bola akože predpoklad, že sú z Rumunska. A vlastne až keď sa internet stal takým všeobecne dostupným, tí vzdelanejší z nich sa začali čítať internet a dočítali sa, že existujú aj iní Rómovia okrem nich vo svete a že ich je veľa, že sa o nich píše, že sú celé internet stránky, a začali posielať, myslím, že máme aj zachovaný ten prvý list, ktorý prišiel od nich, začali posielať maily do celého sveta, že my existujeme, tu sme. Prvý mail bol napísaný, existovala, bola kedy taká sieť Patrik, ktorá mala ako aj diskutnúť, tak to bola tam. No a potom, keď mali možnosť ako prísť na konferenciu do Istanbulu, tak... A to je vlastne ich jediná cesta do sveta, keď sa ukázali, keď sme sa s nimi zoznámili, pani Milena Jušmanová tam tiež bola vtedy, takže ona ich videla, aj Janka Horvátová. A my vlastne s nimi udržujeme vzťah, je to trošku zložité. Neviem, či je kontrolovaný internet, ale občas nám napíšu,
raz alebo dvakrát nám telefonovali, ale ten telefon z Iránu do Bulharska znel ako keby, ako za socializmu, keď sa volalo do Sovietskeho zväzu. Teda zle počuť, kričíš po romsky, nevieš, či si rozumieš. No tak toto je akože náš kontakt a teraz obrázky. No. My, čo vlastne poznáme, tak to je jedna rodina. Teda tí, ktorí boli v Istanbule a s ktorými sme v kontakte. Tento pán bol vlastne jeden z tých, ktorý bol v Istanbule a to sú fotky, ktoré nám podarovali. Toto je SAS sa volá tento hudobný nástroj a on okrem toho, že je hudobníkom, sa živí výrobou chleba a má takú pekáreň, ktorá sa volá Romano Maro. Romano Maru. To ide tu a tiež akože hudobník, to je SAS, to je ich hudobná skupina. Irán je ako každá východná krajina veľmi šizofrenická, tak z jednej strany je zakázané všelijaké takéto hudobné zábavy a nesmie sa to robiť verejne. To je súčasný Irán. Ale oni hrajú na svadbách. Takže miestne dovolenie, zaplatenie nejakému miestnemu policajtovi, je to možné. Ale v princípe je to zakázané. A to je rodinná fotografia, tak to je ten druhý, to je ten náš priateľ, jeho manželka a jeho deti. A keď sme sa ho pýtali, no, že kto je kto na tejto fotke, tak sa zistilo, že všetko to je jeho rodina, iba ten jeden pán, ten prvý, to nie je Zargar. Že čo je, tak vlastne v Iráne, okrem toho, že hudba je zakázaná, aj fotografie sa pokladajú za také niečo veľmi nezávadné a často, keď sú najmä takéto veľké fotografie, alebo fotku, ktorú chceš mať verejne, teda na stene doma, teda každý môže vidieť, tak na tej fotke je aj pán z ich bezpečnosti, ktorý ako sleduje, aby nebolo niečo nie v poriadku. A my keď sme boli ako v Istanbule, tak tu na nej máme tú fotku, tak chceli veľmi, aby sme sa spolu odfotili. Ale keďže oni chceli tú fotku mať aj doma, aby sa fixujú na stenu, tak som si musela zaviazať šatku a mať blúzu s dlhým rukávom. Lebo povedali, že u nich za prvé cez hranicu, ak im to nájdu, im to zoberú, a za druhé budú mať to problémy, musia ju schovávať. Takže mám jednu fotku aj taká zabalená do to. No, ale tu nemáme tu. Nemáme čas. No a teraz len narýchlo sa prebehnúť cez ostatné regióny, lebo zase sme to trošku pretiahli. Viete o existencii lomov a domov. Lomovia, vlastne ich samonázov je Lomavtik a ich jazyk sa, ako oni to volajú, je Lomavren. Nazývajú ich Boša v Arménsku, Poša v Turecku a to sú vlastne rôzne dialekty arménskeho jazyka, teda Boša a Poša to nie je po lomsky, ale je to po arménsky. A Lomovia sú známi ako arménsky cigáni a žijú v Turecku, v tých arménskych oblastiach, teda východné Turecko, v Arménsku, v Gruzínsku, čo je zvláštnosť taká maličká historická, že neexistujú gruzínsky cigáni. V Gruzínsku bývajú arménsky. A potom aj Romovia z Ruska, ktorí sa presťahovali do Gruzí, a miestni gruzínsky nie sú. Lomovia bývajú aj, nie ich veľa, ale bývajú aj v Azerbajdžane, na Turecko som povedala. To je pásov Lomov, potom domovia. O Lomoch je veľmi málo písané, viac to staršie práce a žiaľ, väčšina z nich sú aj po arménsky, takže nie každý si to môže prečítať. Domovia sú už známejší. Domovia sa nachádzajú v Turecku. V juhovýchodnej Turecku sa môžu byť stretnutí predstavitelia spoločnosti poddelenia domov, ktorí sa volajú Karač, alebo po tursky Karadžiler. To len je akože koncovka pre množné číslo. Niekedy ich nazývajú aj Sozmani alebo Sozmanla, Motr alebo Motrpler. V hraničných provinciách juhozápadného Turecka kočujú arabsko-jazyčný Nawar, alebo po turecky Nawarlar, ktorí sú vlastne dom, lenže v Turecku to vyslovujú Nawar, to je po arabsky s tým U.
Aj po anglicky to Navar. No a nazývajú ich aj domari v iných oblastiach Blízkeho východa. V druhých provinciách v tomto regióne žijú aj v druhých štátoch. Žijú tiež domovia a tak provinciách, hovoríme o Turecku. V druhých provinciách toho Turecka žijú domovia a niektorí z nich sú tureckojazyční a v kurdských oblastiach domovia dokonca majú materský jazyk kurdský, takže je dosť o tomto správ. A to je v Diyarbakire, to je tá druhá oblasť. V Blízkom východe tiež žijú domovia, ktorých nazývajú najčastejšie Navar po arabsky alebo Núri. Väčšina z nich stratili svoj jazyk a hovoria iba po arabsky. Môžeme ich nájsť aj v Sýrii, v Libanone, v Jordánie, v Jeruzaleme, v Palestíne. V Severnej Afrike máme v Egypte Gadža, Chalebi, v Sudáne, tiež, toto sú všetko také domské obyvateľstva. O Alžíri, okrem domu, tak máme údaje, že tam žili aj Manuši, ktorí sa vysťahovali odtiaľ spolu s Francúzami po skončení koloniálneho obdobia. A známy režisér Tony Gatlib je vlastne Manuš z alžírskych Manušov, aspoň on tak tvrdí. Ďalšia taká zaujímavá krajina, ktoré stojí za to povedať pár slov, tam žijú tzv. Kaulia, ktorí sú pravdepodobne príbuzní Kaulom v Iráne, teda nie Zargarom, a inej skupine domskej, o ktorých po vojne v Iraku sa nám Husajn a tak ďalej. Do Iraku sa dostalo veľa ľudskoprávnych organizácií, humanitárne síly a potom zrazu bol plný internet mailov, zachránte Rómov v Iraku, Rómovia v Iraku žijú zle a tak ďalej a tak ďalej. A dokonca sa akože privolávali rómske organizácie, aby pomohli a bolo to až natoľko silné, že dokonca Jan Hanko, ktorý je taký rómsky patriot a tak ďalej, nevydržal a napísal jeden mail, že preboha prosím, že to nie sú Rómovia. Nenazývajte každého Rómom, aj tých, ktorí nie sú Rómovia. No ale okrem Jana Hankoka boli aj iní Rómovia, jedna nevládna organizácia z Makedónie. Nerómska s Rómami organizácia z Makedónie napísala i hneď mail ako odpoveď, že tak Rómovia alebo nerómovia, my sme ochotní hneď prísť, pricestovať a začať pomáhať bratom Rómov v Iraku. Takže... Veselý ma opravil, že tá organizácia nebola rómska, ale chcela pomáhať bratom Rómom. V Iráne, v Azerbajdžane a v Afganistane vieme, že z literatúry najviac, že žijú Karači alebo Garači. Oni sú opísaní ešte v 19. storočí Patkanovým a preto vieme o nich určite, že sú Domy. Lebo všetky tieto skupiny, ktoré spomíname, tak vieme o niektorých z nich s určitosťou, že sú domovia, iba v tých prípadoch, keď máme zápisy jazyka. Ako náhle nemáme nejaké zaznačené jazyky a ako náhle tá skupina stratila jazyk, tak môžeme iba predpokladať. Boli to domovia, neboli. No ale čo sa týka... A taký je príklad akože s Iránom a s Afganistánom. Je tam veľa skupín, ktoré sa opisujú, teda kočovných skupín, ktorých v literatúre nájdeme a ktorí sa opisujú ako, ak je to anglická gypsies, ale keďže nie sú žiadne záznamy jazyku a keďže oni stratili jazyk a hovoria iba jazykom okolitého obyvateľstva, tak môžeme iba hľadať, akého boli pôvodu. No a čo sa týka Garačov, tak o nich vieme určite, že sú domovia, lebo Patkanov ich opísal. No a takéto spoločenstva sú Gadža,
Gadžari, Kauli alebo Koli, o ktorých sme povedali, Gorbati alebo Chorbati, Džuki, Čuki, Ľuli, Lúri a tak ďalej. Niektorí z nich sú z indického pôvodu, teda sú cigáni v našom slova zmysle. Niektorí z nich sú iba kočovníci, teda že ich volajú gypsy flag. Tretí vôbec nie je jasné. No a teraz trošku fotiek, lebo už naozaj čas neostal. Toto sú lom v Arménsku. Toto z tých mám málo fotiek. Toto je tiež lom v Arménii. Toto sú tiež lom. To sú novšie fotky. Ale viac nemáme. Toto sú domovia, to nie je naša fotka, ako vidieť. V Jeruzaleme, toto sú tiež, to sú staré fotky, domovia v Jeruzaleme. Toto je isté, že sú domovia, lebo tam máme aj zápisy. To sú tanečníci, pravdepodobne domovia v Lebanone. To je tiež Lebanon. A to je Palestína, hej? Domovia z Palestíny. No a toto je najznámejšia dávka, ktorú pozná celý svet. Z Jeruzalimu Amun Slim, ktorá je mimoriadne aktívna, píše aj v internete. To je vlastne jediná domská organizácia vo svete, takže oni sú naozaj viditeľní. Žije v Jeruzaleme v starej časti, oni sú samozrejme Mohamedáni, hovorí po domsky, s ňou sme sa akože dorozumeli, je rozumieť tej domštine, aj keď to je veľmi ťažko. No. Toto je Irak, to sú títo, o ktorých sme rozprávali, Rómovia, ktorým treba pomáhať. To sú tie fotky, ktoré sa posielali, to je súčasné miesta, kde bývajú. To je tiež Irak. A toto sú Garači Azerbajdžanu, tak toto sú tie, o ktorých určite vieme, že sú domovia, ale máme zapísaný jazyk. No a teraz nakoniec, ešte posledných pár minút, vám povieme o druhých, ktorých neviem, ako mám nazvať. Teda, niekedy v literatúre sa praví ciganábrazné v ruštine, gypsy like. No, nevie sa, akí sú pôvodom, ale patria pod hlavičku ako? Podľa novej terminológie Rómovia, takže podľa tej terminológie, čo sme práve dostali z Rady Európy, takže Rómovia, kočujúci. Jedna z tých skupín je v Turecku, tam je ich viacej, ale jedna taká veľmi známa Abdali, okrem toho Taktači a iné. Čo je zaujímavé, Abdali hovoria iba po turecky, takže nemôžeme povedať, akí boli. Názov Abdal je historické názov, tak sa nazýval jedna časť dervišov, teda tí, ktorí vyhlasovali, že treba žiť chudobne. Dnes sa pokladajú za etnickú skupinu spojenú s Čengene, mnohými autormi. Dokonca sú aj zmiešané manželstvá medzi Abdalmi a Čengene. Samotní Abdali vravia, že nie sú Čengene. Teda, že nie sú Rómovia. A samotní Rómovia tiež vravia, že to nie sú Čengene a nie sú Rómovia, ale v literatúre ich nájdete ako spojení s Rómami. Blízky sú nejakým spôsobom. No v každom prípade ani ten názov, ani ich jazyk nám nedá žiadne právo hovoriť niečo určité o nich, akí sú. No a takých skupín je viacej v Turecku, ktorí jednoducho nie sú výskumy, takže sa nevie. No Abdali možno, že sa vie, pretože sú v tej európskej časti, takže ich väčšina z nich je v Anadole, ale sa dostávajú aj do európskej časti. Takže môže ich človek stretnúť aj v Istanbule, ako my sme ich. Potom sú strednoaziatskí tzv. Cigáni, alebo ako to ruskí autori vraveli, cigánoobrazné grupy. Ku ním sa počítajú Ľuli z Uzbekistanu, Džugi v Tadžikistanu a taktiež malé spoločnosti Mazang, Čistoni, Kavoli, Pária, Beludži, Tavuk-Taroš alebo Sogu-Taroš, variant mena, a žijú hlavne v Uzbekistane, v Tadžikistane a taktiež niektorí v Kazachstane, v Kyrgyzstane, v doline Oš a málo v Turkmenistane. Žijú vo veľkých mestách, Taškent, Buchara, Samarkand a aj v dedinských regiónoch. O mnohých z nich vieme s určitosťou, že sú indického pôvodu, lebo sú staršie zápisy jazyka a niektorí si dokonca aj zachovali.
Lenže všetci hovoria po tadžiksky a väčšina skupín, ich materinský jazyk je tadžiksky. Vlastne zo všetkých, o ktorých som spomenula, iba o pária máme analýzu, teda, ktorí majú nejaký indický jazyk za svoj vlastný. Je taká kniha Pária Kisarskej doliny. Ostatní, prečo ich spájajú s Rómami, nie je veľmi jasné. A vôbec s cigánami, lebo hovoria po tadžiksky. To je ich vlastne materinský jazyk dnes. Mnohí z nich po rozpadnutí socialistického zväzu sa dostali do krízisnej situácie a dneska môžu byť stretnutí vo všetkých veľkých mestách v Rusku. A najviac samozrejme v Moskve, Petrohrad, Ekaterinburg a tak ďalej, kde chodia sezónne žobrať. Situácia s nimi je tiež mimoriadne taká komická. Samotní Rómovia v Rusku kategoricky odmietajú prijať tieto skupiny za Rómov a vôbec za cigánov. Práve, že to je nemožné, že takto cigáni, čo ani po romsky nevedia, biední sú žobru a tak ďalej, nemôžu byť. Ľudskoprávne organizácie často ako ich pripájajú k Rómom, no a podľa tejto novej terminológie už nemáme problém, takže pokladáme ich za Rómov a všetko je v poriadku. No a teraz narýchlo pár fotiek. To sú Abdálky. Vlastne osobné skúsenosti s Abdálmi máme také, že sme stretli jednu Abdálku, ktorá sa vydala do rómskej rodiny, stretli sme ju v meste v Istanbule, keďže ona vedela iba po turecky, s ňou sme sa vôbec nemohli rozprávať, ale s jej švagrinami sme sa rozprávali, a teda oni nám prekladali z rómštiny do turečtiny, aby sme mohli obmeniť pár slov. No tak ona kategoricky vravela, že ona akože nie je Rómka, nie je cigánka, teda ani Čergena, je Abdálka. Opýtali sme sa aj Rómov, teda tých jej príbuzných, čo si oni myslia, čo sú zač Abdali, Rómovia alebo niečo iného, na čo nám odpovedali po turecky AR. Čo sme sa potom konzultovali aj s Jaronom Matrasom, aj s druhými známymi z Turecka, doslova to znamená iný. Takže či iní Rómov, či to znamená Rómovia, ale iní, alebo to znamená, nie sú Rómovia, no sú iní. Toľko vieme. Toto sú stará fotka ľuli v Turkmenistane. Kováči boli sitá, vyrábali, teda máme to v literatúre opísané. Toto sú súčasní. V Uzbekistane ľuli takto vyzerajú. To je tiež súčasná, to sú vlastne v miestach, v svojich rodných miestach. Toto je Tadžikistan, to sú ľuli všetko. To je Tadžikistan, to je tiež ľuli. Veľmi zriedka, kedy medzi nimi žobru aj muži, zvyčajne to ženské remeslo, ale tak máme dve fotky. Toto je v Kyrgyzstane, to je tiež ľuli. A toto je už v Rusku, to je v Moskve. To je ľuli, vlastný názov ľuli je Mugat, toto je také. Mugat. Keď sa ich opýtaš, akí sú, tak prvé vravia Tadžik. Potom keď zistia, že akože nemôžu oklamať, že si Tadžik a začínaš sa ďalej písať, tak potom, ak si myslíš, že je dostatočne inteligentný, tak ti povedia Mugat ako vlastný názov. A ak sa prejde na ruštinu, tak vravia ľudia vlastne v Rusku rozšírený ich názov. Toto je naša fotka, to je jedno dievčatko ľudí, ktoré žobre v strede Moskvy pred historickým múzeom. Toto je v Astrachani tiež ľudí. No a ako sme spomínali, tak oni sa sťahujú na celú sezónu do ruských miest, kde si robia vlastne takéto stanové tábory v lesoch za Moskvou. A potom peši chodia do Moskvy a žobrať. A z lesa po električku a električka to je vlastne taký elektrický vlak v Rusku, ktorý chodia do Moskvy. A vlastne takýchto fotiek je dosť, to sú fotky Bessonova, ktorý nám ich dal. Veľmi ľahko ich možno rozpoznať podľa oblečenia. Mugat. Okay. No, a týmto sme skončili narýchlo. A ak vydržíte ešte 3 minúty, lebo máme 7 hodín 2 minúty, do 7:05.
do 19.05, takže ešte vydržíte ten posledný kúštiček, ktorý vám chceme veľmi povedať. Tak keďže už máme akože tú novú definíciu, akí sú Rómovia, tak sme sa rozhodli, že vám povieme veľmi maličko aj o Rómoch podľa novej terminológie v Číne. Z literatúry vieme, že sú opísaní ako Rómovia v Číne, ktorí podľa prameňov majú samonázov Ejnu, po čínsky sa volajú Ainu, po ujgursky sa volajú Abdal, takže to pripomína tých tureckých Abdalov. A je to podľa opisu národ v Číne, ktorí obývajú Xinjiangsko-ujgurský autonómny región, teda mohamedánsky región. A podľa literatúry je ich nad 4000 ľudí, ich jazyk je západno-iránskej skupiny indoeurópskeho jazykovej rodiny pod silným vplyvom ujgurského jazyka. Ich náboženstvo je mohamedáni šíiti. Takže to hovorí literatúra. Lenže literatúra hovorí ešte niečo. Vyšla jedna dizertácia v Číne, ktorá preštudovala staré pramene, v ktorých našli takýto nadpis, že počas Junanskej dynastie 1271-1368 do Číny sa presťahovali Mohamedáni, Rómi, podľa čínskej terminológie tu na Arabi, ktorí sa ich čas a volajú sa Louli alebo Čili. A spájajú sa v tejto disertácii ako, že s cigánmi, s Rómami, s gypsies. Mali sme možnosť ísť do Číny a podľa literatúry sú v provincii Yunnan, to je na hranici s Birmou a s Tibetom. A špeciálne sme išli hľadať Rómov v Číne, teda Louli. A tak sme boli aj pri menšine Chuj, ktorá sa spomína ako v prameňoch, tak sa volá. Je to taký názov, ale tak sa volá. To je oficiálny názov. Ospravedlňujem sa za to, ale po čínsky je to tak. No a boli sme aj pri menšine Dali, ktorá je v hlavnom meste. No a hľadali sme tých Rómov, nikto nič nevedel a všetci vyzerali absolútne po čínsky, teda žiadnych indoeurópanov sme tam nevideli. Takže čo hovorí prameň? No a tu vám ukážeme iba dve fotky, lebo keď sme išli, to sú Číňania z majoritnej skupiny, kolegovia, ktorí sme poprosili, aby akože, lebo v Číne sa nedohovoríme, ani hieroglify nevieme, ani jazyk, tak sme ich poprosili, aby sa zúčastnili našho hľadania. No, a tu bola aj spojené s výletom. No a tak to je skupina, ktorá s nami bola, teda táto, naši priatelia, kolegovia. No, ale keď sme už takto cestovali a zháňali sa po Rómoch v Číne, tak Rómov sme nenašli, ale Číňanov sme videli veľa. A pretože v Číne si vedu veľmi vážia a naši kolegovia sú vedátori, známi, tak takéto privítanie bolo. Toto je presne... To presne je akože tam, kde mali byť tí Rómovia, kde tu dali. No a tu nám vám ukážem, ako si veľmi vážia odborníkov a vedátorov a etnológov v Číne. S hudbou, špalier, v krojoch oblečení a tak. No a po tejto našej ceste do Číny sme si hovorili, že keď by boli mladší, tak by sme spojili romistiku s daistikou, či s vedou o Číne, a to by boli potom výskumy a možno, že by sme ich našli, tých Rómov v Číne. No, žiadne našli sme ich, takže výsledok bol. No a to bolo všetko, čo si vám chcem rozprávať o Rómoch vo svete. Ak sú